No ale na automat nezná. Kde ho voláš? Však poď tu, doma. Tam dáš len Dčko a ideš. Tam dáš len... Toto, spojka brzda, nie? Nie, len brzda plyn. Spojka nic, lebo to je automat. A čo na tom sa osvietila? Nie, to horší tak. Nie, ľahší. Tam nebavíš sa z nič, ani nezdechne si, nerobíš nič z rýchlostku. Ide tam, potom tu nadá. Očko, prídeš tam a takto? Hej, môžeš tam ísť, Denis. On príde z tam. Toto. Ok. Brzda, plyn, ty vole potom. Taký človek, čo zvyknutý na spojku. Pre mňa to je ženské. Ja tu na ten zvyknutý. Na ten. Loďka, nejadi. Loďka. Očko, na síce rýchlo, nie ten. Ísť tam vlastne. Tak isto idú. Aj náši za rýchlo. Idem tu. Očko, tu sa parkujú, alebo tam. Tu príde. Tu zaparkuje. O,